Ďakujeme pekne. K tomu sa pridávame. Krásny deň všetkým prajeme, ale veľmi nám ten deň spríjemnil aj tento mladý muž Expoe dnes medzi nami. Vítaj, ahoj. Ahoj. Sme radi, že si prišiel. A vieš čo, ale musíš nám veľa vecí vysvetliť, dobre? A začneme pekne, krásne. Ty sa nikdy netajil tým, že nejak beh nemiluješ až tak veľmi? Že... A podľa mňa nikto nemiluje beh úplne tak, ako taký. Ja tiež. Veľmi. Ja sa s tebou súhlasím. Ale napriek tomu každoročne viac a viac bežcov na tých maratónoch. Ale podľa mňa ľudia milujú hovoriť o tom, že sa pripravujú na maratón. To je to hlavné. Sú aj takí, ktorí naozaj žijú tým a veľmi ich to naplňa, ale ty teda nie si v tejto skupine. Napriek tomu si urobil to, čo mnohí ľudia, ktorí aj radi behávajú, neurobili. Ty si si odbehol polmaratón v Škótsku a celkom úspešne mimochodom. Toto sa ako celé, prosím ťa, stalo? Vieš čo, my sme otvorili pizzeriu a ja som strašne veľa pizze jedol a tak som si povedal, že mohol by som to nejako kompenzovať, tak som začal zo srandy behať a keď už človek tak nejak beha, tak zistí, že ono ten beh ako taký nie je až taký príjemný, ale ten čas, ktorý na tej trati stráví so sebou, je podľa mňa strašne super, tak som zobral ešte aj dvoch kamošov a povedali sme si, že dáme si nejakú výzvu, tak sme si zobrali polmaratón v Škótsku a odbehli sme ho podľa mňa celkom dobre a teraz sme pripravení, alebo teraz sa pripravujeme na maratón v Košiciach. Wow. Naozaj? No, čiže na jeseň idete reálne tento rok? Hej. Wow. A keď ste behali, čiže mal si nejakú prípravu, lebo ja som si teda myslel, že ty si išiel len tak bez prípravy, čiže si trošku chcel vybehať tú pizzu. Jasné. Čiže nejaká príprava bola a keď teda si bežal, tak alebo behali ste spolu s chalaňmi a ste sa tam rozprávali, alebo na čom si rozmýšľal? Rozmýšľali sme nad tým, že v tomto tempe, keď ešte pôjdeme bežať a ešte budeme bežať, tak to odbehneme po 2 hodiny, čo bol cieľ, ale že moc by sme keď sa nemali, pretože ak sa trochu spomalíme, tak nám to nevyjde. toto bol váš najväčší problém. No dobré, tak aké pocity si teda prežíval, keďže naozaj ten beh? Čisto, krok za krokom. Ja mám najradšej na tom behu to, že sa človek tak nejak ako keby úplne vypne od všetkých vecí, nerozmýšľa nad ničím a naozaj ja mám pocit, že to je taký čas strávený sám so sebou v takej prítomnosti samého seba, svojho vnútra, bez toho, aby rozmýšľal nad robotou, povinnosťami, telefónom, vecami, takže toto je na tom podľa mňa najlepšie. A ešte prepáč, že taká otázka, prečo Škótsko? Veď si tuto pred 3 týždňami sme v Bratislave mali maratón a polmaratón, tam si tiež mal si odbehnúť, prečo Škótsko? Tam to kúzlo bolo také, že to bolo okolo toho Lochnesského jazera a ja si hovorím, že tak keď to neodbehnem, tak aspoň uvidím príšeru. Bola? Nie, ale ja som sa tak cítil, jak taká príšera, keď som po ňom chodil, že sme nevedeli ani dostupovať na nohy. No ale teraz pôjde na Slovensku, na tom Košickom, ale hlavne si povedal, to bolo pre mňa zaujímavé, že nemáš rád beh, ale teraz si povedal, že vlastne máš rád na tom to ísť sám do seba. No áno, ale tak to je taká akože aj bolesť trošku, že človek tam je zavretý sám so sebou a na tej trati a beha dookola alebo po nejakej tejto, tak no ono ten beh sami o sebe, podľa mňa my by sme mali tak trošku viac chillovať, setkať, leškať, ale ten beh je to také trošku že neprirodzené, podľa mňa. Ale ja som veľký obhajca behu, aj keď nebehám ešte také veľké trate, ale musím teda povedať, že my sme stavaní na aktívny pohyb a na ten beh. Jasné. My sme fantastickí, ako živočíšny druh, my sa krásne vieme chladiť, my vieme bežať kvázi non-stop, keby sme nemuseli spať a konzumovať jedla. Čiže my sme vyslovene stavaní na ten beh. Vždycky na konci len poviem, to treba nájsť tú krásu. Že znova som to zvládol, znova som bol behať a že som frajer. Tak sa cítim na konci a kvôli tomu to mám rád, len sa tam dostať, to je to, že kedy sa musím prehovoriť. Je si sebavedomie. Ale to patrí k tomu, to je dobré. To je a inak, mimochodom, zase sa vrátil k vlogom, takým tým, alebo ano, aj však, ktorý sme vlastne koniec koncov videli, si taký záznam z tohto podujatia, lebo ty si mal takú pauzu, koľko to bolo, 1,5 roka? No, vyše roka som netočil videjka, venoval som sa iným veciam. A chceš o tom porozprávať, aké to boli tie iné veci? Lebo ty si, pretože teba vnímajú ľudia ako jednou z najúspešnejších slovenských youtuberov, ale to už ďaleka nie si teda, jedine, iba to. Už ďaleka nie si najúspešnejší. No, už ďaleka nie si len. Je, tak mňa vždycky bavilo objavovať, že čo ten svet ponúka a skúšať si nové vecičky, takže začal som robiť nejaké veci do telky, skúšam rádio, do toho máme tú pizzerku a kopu takýchto aktivitiek, čo sa týka podnikania do toho, takže to bolo až teraz pomaličky pridávam, keď sa trošku zabieham v tých veciach, ktoré boli pre mňa nové. Ty ťaháš na milión. A teda nemyslím kilometrov, ale teda máš takú fanúšikovskú základňu. Dokonca mnohí reagovali, že to je fantastické, že si sa vrátil. Ako ty na to? Čo ty? Je to taká nejaká zodpovednosť, že si si povedal, že budeš pridávať niečo úplne iné, alebo... Ja som si povedal, že to budem robiť hlavne kvôli sebe, lebo vždycky, keď som točil tie videjka, tak mňa to vždycky stresovalo, že musím natočiť niečo pre tých ľudí a tak.
tak ono to bola taká zodpovednosť, hej. Ale teraz ani tak neriešim, že čo natočím. Teraz som si povedal, že budem robiť video o mojich obľúbených knižkách, čo je bežne taká téma, čo nie je úplne klikaná, ale hovorím si, že už to robím kvôli sebe, už môže. Inak, lebo toto je zaujímavá téma, lebo hovorí sa vždy o tom, že o ľuďoch, ktorí to dosiahli a ktorí to urobili, a strašne veľa detí hlavne chce byť úspešným influencerom, youtuberom, pretože vidia len tých úspešných, nevidia tých neúspešných. Ale veľa úspešných youtuberov v poslednej dobe som videl, ktorí končia, ktorí jednoducho si povedali, že naozaj to, čo si teraz opísal, ten tlak už nezvládajú, lebo to nie je o tom, že občas niečo postnem. Keď človek chce byť úspešný, musí byť konzistentný, presne. To znamená, že raz alebo dvakrát do týždňa minimálne proste niečo vydať. Tá produkcia má pridanú hodnotu, je to proste relatívne náročné. Nestačí už len si zobrať nejaké niečo a nakrútiť. Čiže ty si asi tomu vyhoreniu trošku aj predišiel tým, že ten rok a pol si dal pauzu, či? Dal som si pauzičku, venoval som sa iným veciam a teraz sa cítim taký oddychnutý, takže hej, určite to pomohlo od toho, aby som tam vyhorel. Definitívne. No a ty si sa teraz aj začal venovať, alebo to bol taká jednorazová záležitosť, neviem. Porozprávame sa o hobby horsing. Je to veľmi zaujímavé. Tak si ostal, že čo ide? Som rozmýšľal, vieš, že ako veľmi si do toho sa ponoril, pretože hobby horsing teraz vidíme a ty si aj vyskúšal. Trošku nám o tom porozprávaj, prosím ťa. Vieš čo, ja mám rád, že rôzne športy, akože fakt od toho behu, čo sme spomínali, aj k menej tradičným, že včera som bol na tréningu šermu napríklad, vieš, že to bolo strašná sranda. A toto mi tak nejak prišlo do rany niekedy minulý rok a hovoril som si, že strašne smiešne to vyzerá na prvý pohľad, že skúsim si to, ale to bolo extrémne ťažké. Že fakt ma prekvapilo, že málo v akom športe má malé deti vedie tak schovať do vrecka, jak tu. Takže keď som sa dopočul, že sú kvalifikácie na šampionát slovenský, tak som prihlásil toho môjho kamoša, čo tam je, nepovedal mu o tom a zobral ho tam vlastne ako prekvapenie, že budeme tu skákať s koníkmi cez prekážky. No a bolo to náročné. No, musím povedať, že my sme si to s Romčom pozreli. Je to náročné, už keď sme sa na teba pozerali aj spolu s svojím kamarátom. Pozri, tuto vidíme, že skoro ti vyskočilo rameno, ale celkom ti to išlo dobre. Dostal si aj cenu. No, akože oni nás tam majú celkom radi, takže sme dostali takú cenu útechy, tak sme sa chvíľu tvárili, že to bolo za zásluhy, ale počúvajte, tie decká nás tam že predbehli, ale že snaď, že o 20 sekúnd a my sme mali čas 20 sekúnd, alebo my sme mali čas 25 a oni mali že 5. Fakt, že to je iba otázka tréningu. Vieš, keby si sa tomu tiež začal viacej venovať, podobne ako tomu spomínanému behu, možno bude z teba absolútne profesionálny hobby horser. Ale dnes si tu ako profesionálny youtuber, moderátor, už aj rádiový po novom. Tak tešíme sa. Ale vieš čo? Poďme sa pozrieť, aký si kuchár. Čo kto doma varí u teba? No, čo? No, čo? Nie úplne ja.